Všetci so zatajeným dýchom sledujeme predovšetkým vývoj slintačky a krývačky. Pretože ak sa nám nákaza rozšíri, dôjde k ohrozeniu celého slovenského poľnohospodárstva a potravinárstva. Súhlasíte s tým, že očkovanie je cestou von z pandémie? Vieme sa zhodnúť aspoň na tomto? Alebo nie? Pán redaktor, kľudne si nechajte dookapiknúť tú injekciu, mne to je jedno. Ak veríte, že očkovanie vám pomáha... Ja sa pýtam, čomu vy veríte. Ale ja vám na to odpovedám, že ja tomu neverím, dobre? Ja sám hovorím o sebe. Ak vy tomu veríte, choďte. Ale moja otázka nie je, či to má byť dobrovoľné. Moja otázka je, či vy veríte, že cestou, ako dostať sa z tejto pandémie, je očkovanie. A ak to nie je cestou, tak čo je podľa vás cestou? Skúste stručne. Keby ste boli dnes predseda vlády. Tak by som netlačil na očkovanie tak, ako tlačí táto vláda. A na čo by ste tlačili? Nechal by som to na dobrovoľnosť ľudí. Myslím si, že nechali by ste to premoriť v podstate? Alebo... Nie, nechal by som to na dobrovoľnosti ľudí. A garantujem vám, že pri dobrovoľnosti ľudí by boli možno lepšie výsledky, ako ich majú teraz. Ale nikdy by som nikoho nenútil, aby do očkovania išiel. Ja jednoducho neverím v očkovanie. Ma do určitej miery šokuje, ako časť slovenskej politickej scény podceňuje túto udalosť. A prosím opozíciu, nech sa sústredí sama na seba a nech neotravuje, pretože fakt teraz len otravuje expertov a odborníkov, ktorí to majú na starosti. Ja nechápem, ako hociaký poslanec z opozície sa postaví a rozpráva, že by to robil lepšie ako veterinár. Tak nech si teda obuje čižmy, nech vyštuduje veterínu a potom nech príde mudrovať. Ja nie som ani lekár a nie som ani človek, ktorý sa vyzná v pandémiách a neviem čom všetkom, ale